Ako môžu zamestnanci darovať 2% z dane? Zamestnanci môžu tiež darovať percento zo svojej dane zo mzdy, ak im nejaká daň vyšla. Môžu darovať 2% z dane alebo aj 3%, ale len vtedy, ak v zdaňovacom období, ktorého sa platenie dane týka, vykonávali dobrovoľnícku činnosť v rozsahu aspoň 40 hodín. O tom, že ju vykonávali, samozrejme musia mať potvrdenie. Suma, ktorú chcete poukázať ako zamestnanec, musí byť minimálne 3 eurá a môžete ich poukázať len jednému príjimateľovi. Poukázať percento z dane možno len neziskovej organizácii, ktorá je zapísaná do zoznamu organizácií, ktoré v danom roku môžu prijímať percento z dane. Zoznam týchto organizácií nájdete na internete na stránke www.rozhodni.sk alebo www.2percenta.sk. Percento zo svojej dane môžu zamestnanci darovať dvomi spôsobmi, podľa toho, či im zamestnávateľ urobil ročné zúčtovanie dane, alebo si sami podali daňové priznanie typ A. Ak ste fyzická osoba, zamestnanec, a požiadali ste svojho zamestnávateľa o vykonanie ročného zúčtovania dane a chcete darovať percento zo svojej dane, na žiadosti o vykonanie ročného zúčtovania dane ste mali zaškrtnúť políčko Žiadam o vystavenie potvrdenia o zaplatení dane. Ak ste tak neurobili, lebo ste nevedeli, že chcete darovať percento z dane, môžete tak urobiť aj dodatočne a dohodnúť sa so zamestnávateľom alebo mzdárkou, aby vám toto potvrdenie dala. Vo väčších firmách, kde sú stovky alebo tisícky zamestnancov, to môže byť problém kvôli zbytočnej administratívnej záťaži, preto je tu tá možnosť požiadať o potvrdenie už priamo v žiadosti. No v menších firmách sú väčšinou ochotní a zhovievaví aj k zamestnancom, ktorí neskôr zmenia názor. Zamestnávateľ vám je povinný vystaviť potvrdenie o zaplatení dane do 15. apríla. Potvrdenie o zaplatení dane musíte priložiť k vyhláseniu o poukázaní podielu zaplatenej dane. Samotné vyhlásenie získate v organizácii, ktorej chcete darovať percento z dane. Organizácie, ktoré chcú, aby im daňovníci poukázali percento z dane, zväčša posielajú toto vyhlásenie predvyplnené poštou alebo ho majú na svojej stránke, kde si ho môžete stiahnuť, respektíve vytlačiť. Vy už len doplníte svoje osobné údaje, daň a sumu podielu, ktorý poukazujete. Ak chcete poukázať 3%, zaškrtnite aj políčko Spĺňam podmienky na poukázanie 3% z dane. Je tu aj možnosť, že vám vyhlásenie o poukázaní podielu vytlačí zamestnávateľ a doručí vám ho priamo s potvrdením o zaplatení dane. Vtedy na ňom budú uvedené vaše údaje, daň a suma podielu, ktorú môžete poukázať. A vy už len doplníte údaje organizácie, ktorej chcete darovať percento z dane. Úplne prázdne tlačivo si môžete stiahnuť v rozum do vrecka pre zamestnancov. Vyhlásenie o poukázaní podielu zaplatenej dane musíte vy ako zamestnanec doručiť daňovému úradu do 30. apríla buď elektronicky, alebo poštou či osobne. Zamestnávateľ nie je povinný ho za vás doručovať. Ako prílohu priložíte potvrdenie o zaplatení dane a ak poukazujete 3% z dane, aj potvrdenie o vykonaní dobrovoľníckej činnosti. Ak ste ale nepožiadali zamestnávateľa do 15. februára o vykonanie ročného zúčtovania dane, musíte si sám podať daňové priznanie typ A. V tomto prípade vám zamestnávateľ vystaví potvrdenie o zdaniteľných príjmoch. V daňovom priznaní vyplníte oddiel 8, kde uvediete sumu, ktorú môžete darovať. Ak chcete poukázať 3% z dane, zaškrtnite aj políčko Spĺňam podmienky na poukázanie 3% z dane. Súčasťou daňového priznania musia byť tiež prílohy potvrdenie o zdaniteľných príjmoch a ak poukazujete 3% z dane, aj potvrdenie o vykonaní dobrovoľníckej činnosti. Daňové priznanie doručíte daňovému úradu elektronicky, poštou alebo osobne v termíne na podanie daňového priznania. Ak chcete poukázať percento z dane, nesmiete mať nedoplatky na dani. Preto ak vám vyjde v daňovom priznaní nedoplatok na dani, musíte ho vysporiadať, čiže zaplatiť, do termínu na podanie daňového priznania. Viac o podávaní daňového priznania zamestnancov, ktorým zamestnávateľ nerobí ročné zúčtovanie dane, si môžete pozrieť vo videu Daňové priznanie zamestnancov. Daňový úrad odošle poukázané prostriedky organizáciám do 90 dní od splnenia podmienok. Ak chcete, aby daňový úrad poslal organizácii vaše údaje, že ste jej vy poslali svoje percento z dane, nezabudnite zaškrtnúť vo vyhlásení o poukázaní dane alebo v daňovom priznaní políčko Súhlasím so zaslaním údajov.
Organizácia potom uvidí vaše údaje ako meno a adresu. Koľko organizácia celkovo dostala vďaka poukázaným prostriedkom z dane, si môžete potom pozrieť na stránke príslušnej organizácie. Ďakujem, že ste si pozreli toto video.